Ahojte všetci, volám sa Tomáš a vrátil som sa k zbieraniu nálepiek NHL Panini 97-98. Zbieral som to ako 7-ročný a v podstate pri návšteve rodičov som v roku 2024 december objavil tento album. Už som myslel, že je vyhodený a v albume bolo nedokončených okolo 82 nálepiek, tak som si povedal, že keďže som prestal fajčiť, že proste budem mať záľubu a dokončím zbieranie nálepiek. Konkrétne už je to rok aj niečo. Podarilo sa mi vyzbierať danú sériu, zbieram už aj iné, ale toto je moja srdcovka. Takže nahrám zo pár videí, predstavíme si ju, po prípade predstavím potom aj neskôršie ročníky alebo nejaké iné veci, ktorým sa dostanem. Na internete, na YouTube je veľa videí ohľadom kartičiek, ale v podstate ja sa budem zaoberať nálepkami. Samozrejme, ak sa nejaká zaujímavá kartička vyskytne, tak ju kúpim alebo ju ukážem. Konkrétne začal by som touto mojou sériou NHL Panini 97-98. Táto séria je veľmi obľúbená. Čo je problém zohnať z tejto série, dokončiť alebo tak? Tak v prvom rade jednoznačne album sa sem tam ukáže, ale nie je tak ako z iných sérií, takže je problematické ho zohnať. Najväčší problém je zohnať jednoznačne nerozbálený originál balíček. Nechcem sa chváliť, mne sa podarilo zohnať 3 balíčky, ktoré som samozrejme otvoril, keďže už som nemal žiadne nálepky pomimo. Hej. Nálepky sa nachádzali v takýchto balíčkoch a v boxe sa nachádza 50 balíčkov. V jednom balíčku je 6 kusov, takže dokopy je 300 nálepiek v boxe. No, začal by som albumom. Samozrejme, v inom videu bude prebiehať dolepenie môjho albumu, ktorý nepredpokladal som, že to budem zbierať. Je troška v horšom stave, ale v podstate bude dokončený a tým pádom bude cenený. Jazyk albumu je v slovenčine. Album sa vyskytuje aj v iných jazykoch, češtine, v angličtine, ale aj v podstate predával sa všade aj vo Fínsku, vo Švédsku, takže je vo viacerých jazykoch. A veľmi populárny je aj v Rusku. Takže začal by som ohľadom albumu. Album obsahuje 252 nálepiek, kde je to v podstate vždy je to zo sezóny z minulej, ocenení hráči alebo hráči, ktorí hrali v tom týme, takže jedná sa o sezónu 96 až 97, aby som bol presný. V albume je 26 tímov, v jednom tíme je 8 základných nálepiek a jedno logo. Hej. Takto vyzerá základná nálepka, čo sa týka týmu. A logo vyzerá takto. Hej. Mám Boston, to čaká konkrétne na dolepenie. Ďalej v albume sú aj ocenení hráči z predchádzajúcej sezóny. Dostaneme sa, niekde v strede sa nachádza, akurát v polke 13 tímov je sekcia, kde sú ocenení hráči. Významný album je tým, že ocenení hráči sú aj Slovák a Čech, konkrétne Dominik Hašek a Miroslav Šatan. Takže ich nálepky sú cenené a budú cenené. Hej, tiež mi tu chýba konkrétne dolepiť Dominika Hašeka, ale to bude v tom ďalšom videu, ako som spomenul. Takže tie špeciálne nálepky, konkrétne mám tu Šatana, vyzerajú takto.
ocenení hráči tak sú v podstate trblietavé. No a v čom sú cenení? Samozrejme, hej, hráč je ocenený nejakou cenou, tá nálepka vyzerá lepšie, ale je to aj tým, že ak to chce niekto vyzbierať teraz, alebo to zbieral neskôr, problém bol v tom, že v rámci 300 kusov tých nálepiek v boxe tvorilo iba 10% tieto nálepky loga tímov a ešte si ukážeme na konci albumu nálepky nováčikov, tých bolo 8. Konkrétne takto vyzerá nováčikovská. Nie je tam nejaký rozdiel medzi základnou nálepkou v albume. V podstate je tam iba, že je nováčik. Keď si porovnáte proste rozdiel v tom nejako nie je ako pri tých špeciálnych a logách tímov. Takže momentálne sú tie loga tímov a cenení hráči z tejto série žiadaní a populárny. Hodnota sa pohybuje, záleží od hráča, hej, ale okolo priemere jedna nálepka, čo sa týka logo alebo týchto hráčov od ľudí, ktorí to zbierajú, sa pohybuje okolo 7 eur. Samozrejme nájde sa aj lacnejšie, tie loga tímov sa dajú že pritrafiť za euro alebo vymeniť. Vravím, už sú niektoré logá, ktoré je problém zohnať a v podstate tá cena sa pohybuje tých 6 až 7 eur. Hej, ak je problematické zohnať logo, ale cenení hráči majú takúto cenu samostatne. Takže to je vše, čo sa týka môjho prvého videa ohľadom tejto série a budeme v ďalšom videu pokračovať. Predstavíme si, akí hráči sú v albume, koľko tam je Slovákov, Čechov a tak ďalej. Tak ďaká. A dúfam, že budete zdieľať a nájdem ďalších zberateľov tejto série, poprípade inej a hlavne tých, ktorí zbierajú hokejové nálepky NHL. Tak čaute.